zu sein. Potom ešte na konci tejto párty dvojky ukážte svoj ešte raz. Ešte raz? No, aby prečo? Si... A keď... Aby tí ľudia to mohli... Ale keď ho, keď tento stihneš dokončiť. Hej, keď tento stihnem. Aby to ľudia si mohli znova pozrieť, čo? Hej, aby to vedeli lepšie rozoznať. Tu bude kuchyňa. Najprv, ale ty ukážeš najprv svoj, aj keď si to stalo, tak ukážeš, čo všetko tam bude. Poď. Pekná kuchyňa. Luxusná podlaha všade. Už som aj zabudol, aká je v McDonalde podlaha. Jak na tento Minecraft pozerám. Aj ty? Toto máš zase zlý blok. Čo? Ja viem. Však ja si to zmením, ja vidím. Ale pozri, keď sa pozrieš do inventára, ale proste tam, kde máš tie veci, no? Tak to vyzerá úplne rovnako. Ja viem. To je divné. Pekná kuchyň. Že hovoríš no. Pekná kuchyň, keď ešte tu není nábytok. Ale ľudia, počúvajte. On podľa mňa, on má väčšiu kuchyň, ale podľa mňa, on bude mať väčší ten McDonald ako ja. Ale aj tak, napíšte do komentárov, kto bude mať krajší. Opakujem, napíšte jedna Jakub, dva Miško, alebo jedna Miško, no jedna Michal a dva Jakub, alebo takto proste nejak napíšte, aby nám to bolo jasné. Hej. Poď, nie, počkať. Kde? Toto chcem. Ja aj žiarivý blok, že aby tu bolo svetlo. Pekne. Teraz budeš čumiť. Teraz iba prichádza tá moja najlepšia časť, hej, tej kuchyne. Ja urobím takú kuchyňu, že to... Tu bude dezinfekcia, nie? Nie. Čo to bude? Bum, nepočkať. Ja si myslel páku, že? Daj páku. Teraz. Nie, peo. Teda, 5. Prečo až 7? Čo ja viem. Veď máme kreatív, nemusíš teda toľko to. Ja viem. On už je zvyknutý na survival. Bum. Omývadlo. WC. Tak. Takto. Ale musíš si dať aj kovadlinu a premenovať tie jedla, či ty ich necháš tak? Iba budeš hovoriť, že toto je toto. Však asi, hej. Dobre. Pekne, kápo. Tak toto bude. Te kuchyňa. Hej. A... Pekne to máš. Čo je toto? Ďalšia miestnosť? Aj to bude sklad. Jaj, sa budeš uchovávať diamondy. Tu bude mať aj diamondy a jedlo. Mhm. Nie to budeš mať diamondy iba. Však áno, však v kuchyni budeš mať jedlo. Nie, jedlo budem mať tam pri pokladni, aby som bol hneď rýchly. Mhm. Oho! Ha. Pamätáš, villager je lepší ako pro. Hej. A vieš, že hen tam hore už to nemôže dať do Česku. Ja viem. Tam to musíš potom jedine, že by si vyrval hen tam bloky. Počkaj, tuto je jedna vec. Počkaj, kde to je? Nie, tu urobím. Tuto urobím inak. Tuto bude také dobre, že... Padneš. To ale ja nechcem. Tak Jakubko to nechce. To je také divné. Nechcem odpadnúť, ja chcem žiť. Však žiješ, tak buď rád. Jej! Stone slab. Nice. Pamätáš, on není rád, že žije. Do. Nie, on je rád, že žije, ale on není rád, že žije. Už nejaký random typek. Ktože tebe to ide takto opačne a nie tak normálne? Takto po ulica. Ha! To hovorí.
To čumíš, to. Dobre, ukáž, jak to vyzerá. Chod po dole, jak to vyzerá. Takže polica, to sú tie čestky. Mm. A na tú čestku vieš odšiahnuť iba tak. Dobre. Polička. Dobre, kápo. A to ešte pozadie. No, steny. No poď, ale troška si švíni. Nemusíš to robiť také úplne dokonale, ale no, dobre. Tak teda idem to vybúchať teraz takto. A teraz tu dáš oné redstoneový signál, oné, dáš tu dávkovaš, dáš do neho 64 TNTčok. Toto je najlepší McDonald's! A celé to zničené. Takýto McDonald's by nepostával ani boh. Bočka, takáto tu nemá byť strecha. A švíham si. Poď už. Však ja makám! Tak, podáha ešte vlastne, hej. Ty lietaš? Nie. Čo? Ale lietaš. Lietaš? Však mám kreatív. Však áno, ale aj v kreatíve sa dá nelietať. Tak to hej, to je pravda. No, tu je sklad. Tu dám. Ne, dáš tam aj dvere. Dám. Ne, počkaj. Prečo to robíš takto, však normálne to daj. Tak. Ty si prišiel, to si aj dvere, no, sa máš. No, to sa dá. No, počkaj. Tak. A tu bude takto jedlo. To je takto. In alpha mode. Počkaj. In alpha mode. Ty ma na mňa čumíš, že máš ty god zoom. No. Gače. Koho si myslíš, že by si ty porazil v PvPčku? Oscara určite. A koho si myslíš, že by si porazil? Sám seba. Ty znam, čo mal byť. Chcem udelal sakra, také špatné. Ma za to dali do väzenia. What? To? Kde stojan? Je ten stojan? Stojan na oné? No. Jaj. Čo to bude akože pán? Ten alfám. Hej, to ma kopíruješ, ale dobre. Mne to nevadí až tak. Poď sa takýto presne v McDonald obleku. Haha. Ale ty nemáš McDonald oblek. Poď sa, oni majú aj McDonald oblek. Ešte by si tam mal napísať také M. Vieš, že McDonald. To máš pravdu. Počkať, ešte tu sa. A to sa dá, to vieš, ale ja to neviem, jak sa to robí. Bože, ešte jedlo potom musím dať. Á, na to som úplne zaujel. Tak, sklo. Stíhame. Vážne, ty čas. Či stíhame, alebo nestíhame. Ale asi no už nestíhame. Čo? No musíš sa švihnúť troška. Však ja si švihám. Švihoš. Poď sa toto byť aj nenapadlo, tak to dať sklo. Ja na to. Tak. Vidíš, aké je to dobré? Mhm. Tá. Však ty si sám hovoril, že stavby zo skla sú L. Že teda, že to není moderné stavať zo skla. Však hej, ale však keď je celá stavba zo skla, tak to mi príde už také L, no tak čo mám robiť? Počkať. Nemá na pták. Tak. Počkaj, toto už nedávaj, aby sa dalo aspoň prejsť. Či bude sa dať? Bude sa dať, bude sa. Takto. Vidíš? Mhm. Alebo vieš čo? A to je hotovo? Robím to inak.
Nie, veď už to mohlo byť hotovo. Michal, už nestíhame. Máš 10 minút. Ešte? No už nie ani. Či... Už poď, už si švihni. Tak, v pohode tých 10 minút. To nie je 10 minút už. Koľko? To už je 5. 4. Tak. Poď už, Michal. Kde sú? Ešte kým ja si ukážem ten McDonald. Kapo, poď už. Dávaš ešte veci. Počestky, poď. Dávaj. Aj ten chleba. No poď máš hotovo. Daj, teraz mne. No, poď teraz si to ukáž. No. Keď niekto dojde na návštevu, napríklad, že idem si do Mekáča, nie? No, takto vyzerá môj Mekáč. No, ideš tam. Poď. Tak to vyzerá. No, poď. Takto vyzerá môj Mekáč. Mhm, tam by som sa naobedoval. Tu tam máš takto stoly. Pekne to máš. Lietajúce. Je tam mesko. Dovolením. Tu máme pekný Mekáč, Mekáčových pracovníkov. Nic! Nevadí. To nevadí. Už si musím už... Kuchyňa. Sklad. Sklad. Tak teraz jem ja, daj. Michal, nemáme čas. No dobře, teda. No tak daj. Volám se Ládi Hrušky. Ty teda jako na, jako na, jako na, jako na. Zombík s Golden Medal tam bol. Kam ideš? Však idem. Uáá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 
Tak, ešte idem svoj ukázať rýchle. Lebo my už nemáme čas. Ten čas nemá rozum. No takže rýchle. El Michal, Oskar a... Jakub. No. 10, 12. Ale to je malého Maťka rok narodenia. Jej! V decembri bude mať 10. Malý Maťo. Že ty máš 20. Ja mám 10. decembra. Ja mám 10. decembra 10. Takže určite mi napíšte do komentárov, že bravo, želám Jakubko k narodeninám. No a napíšte, koľko má Jakubko. Wow. A napíšte, koľko má rokov. A každý napíše, že 95. Takže toto je môj mekáč, tuto máte pastu. No, to sa nepodarilo moc. No, takže pozrite, že nestupovať pozor. Ale ja keď som na... Ja proste serem na to, no. Tak to idem, tuto na, tuto mám takto, tu poukladané, na. Toto vyskáčemka, po... To je ďalej. Tuto máte, welcome to the McDonald's. Suplen s rúškom, dezinfekcia. Michal, mal by si sa aj tým tam dať nejaké nápisy, vieš. Tuto máte takto, Michal tam nakoniec nedal akvárko, ale nevadí. Tu máte takto akvárko, počkaj, kde zmizla to jedna ryba. Aha, tam je, dobre. No tuto máte takto proste, tu máte takto zombosa, kde bol aj skeleton a už nejak zmizol, nejak tam má lávu, spoločnosť, musí mu tam byť teplo. Tu máte Stevena, Steven, čus more. Hovorím, čus more, proste on je mimo. On je úplne out, no. Takže takto, toto je moja kuchyňa, že Michal. Tu mám takto veci, tam mám malé hranolky, nuggetky, veľké hranolky, kebab, cheese, môj brat, chicken wrap surový, chicken wrap, chlieb, misa chipsov, xddd. No, ale že to vyzerá ako misa chipsov, no povedzte. No, biela kola, Coca-Cola, tak, toto je môj mekáč. A vy napíšte do komentárov, kto urobil lepší, či ja, alebo Michal, napíšte 1 Jakub, 2 Michal, alebo 1 Michal, 2 Jakub. No a čaute! Ahoj!